Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich motá podozrivý chlap. Keď sa prišiel pozrieť, čo sa deje, zbadal niečo, na čo tak skoro zrejme nezabudne. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? On nohavice rozopnuté a som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barán. Prišli, čo, stala sa vám škoda? To nestala, ale precali mi barána. Toto bezbranné zviera podľa slov jeho majiteľa sexuálne zneužil muž, ktorého pozná zo susedstva. Stretli sme ho nedaleko miesta, kde sa to všetko malo odohrať. Čo ste s ním robili? Nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne. No to vidieť mohol. Si mydlil môjho barána. Je to tak, alebo nie? Teraz reči, priznaj, že... Je to pravda? No však on to tak tvrdí, no to... A čo tvrdíte vy? Čom by som mal? Je to normálne? Keď on na barána še zlakomi. To keď... Tá. Galera, mano. Что ты делаешь? Кольчи? Чё? Кольчи? Чё? Что ты делаешь? Кольчи? Обладай, конём.